Krása střídá nádheru a trenýrky střídá Customer Success Statement, 5 kroků k úspěšné CX strategii a něco nám k ní řekne Ján Úriga. Tak Jáne, vítaj. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Dobrý podvečer všem a loučím se s těma, kteří právě odcházejí. Koľký z vás ste sem dneska prišli s tým, že ste sa pripravili a včera, alebo dneska ráno, alebo po ceste ste si napísali, toto sú moje otázky v biznise, toto je to, čo neviem, to je to, čo sa mi nedarí a dneska som tu celý deň preto, aby som na to dostal odpovede. Dvihnite ruku. Ak sa cítite trápne, môžeme urobiť tajné hlasovanie a to znamená, zavrite oči a ja vám položím otázku a ja potom spočítam. Každý zákazník, ktorý sa pozerá po niečom, čo chce, aby mu naplnilo jeho nejakú potrebu, tak si tú prípravu vo väčšej miere robí. A čím lepšia príprava v tom, čo chce, tak tým väčší nárok vlastne do toho dáva. A ja sa budem chcieť spolu s vami, alebo sám so sebou, uvidím, či budú nejaké otázky, pobaviť o tom, do akej miery viete robiť biznis, ktorý vie drivovať 3 základné ukazovatele. A to je to, že robíte jednu aktivitu a tá jedna aktivita vám zdvihne tržbu, dá signál na zníženie nákladu a urobí zákazníka spokojným. Ha? Ideme do toho? Vyskúšame to ešte takto podvečer? Dobre. O čom by som sa chcel opäť zmieniť je to, že posledných 20 rokov ako vyštudovaný behaviorálny psychológ sa venujem firmám po celom svete od Silicon Valley až po Singapur a riešim s lídrami tých organizácií ich frustrácie. A tie frustrácie vychádzajú z toho, že nie sú schopní pravidelne naplňať svoje plány a svoje sny. Tie plány sú nenaplnené cez čísla a cez výsledky, ktoré očakávajú a o snoch ani nehovorme, pretože na tie sny si nezarobili už pri tých plánoch. A títo lídri sú v tomto mojom dvojdekádovom biznise rozdelení do 3 základných skupín. Prvá skupina tých lídrov sú tzv. Produktoví guru, čiže ľudia, ktorí sú schopní vymyslieť, vytvoriť, dodať